Spoločnosť PASU EUSE je už viac ako 10 rokov spoľahlivým dodávateľom stavebných a inštalačných prác na developerských projektoch v Nemecku. V našej spoločnosti kontinuálne hľadáme na dlhodobú spoluprácu elektrikárov, vodoinštalatérov a iných stavebných pracovníkov. Pridajte sa k nám aj vy a získajte tieto výhody. V spoločnosti PASU EUSE kladieme veľký dôraz na pohodlie našich spolupracovníkov. Firemné auto je len jeden z mnohých benefitov, ktorý prinášame s cieľom urobiť život našich ľudí ľahším a efektívnejším. Vy alebo vaša partia získa možnosť si výhodne zapožičať firemné auto na prepravu do miesta výkonu práce v Nemecku. Týmto spôsobom chceme zabezpečiť, aby ste sa mohli sústrediť na vašu prácu. PASU EUSE si ceníme našich stabilných spolupracovníkov a ich bezpečnosť je pre nás prioritou. Spoľahlivé poistenie je dôležité nielen pre osobnú bezpečnosť, ale aj pre úspešné dokončenie projektov. S týmto poistením sme si istí, že v prípade nešťastného incidentu sú naši spolupracovníci, ale aj klient chránení pred nečakanými nákladmi a nepredvídanými situáciami. PASU EUSE vieme, že je kľúčové mať našich živnostníkov na prácu dobre pripravených. Preto sme sa postarali o to, aby sme vám poskytli potrebné oblečenie a náradie tak, aby ste mohli svoju prácu vykonávať čo najefektívnejšie. Základné náradie, ktoré potrebujete k svojej profesii, máte možnosť získať na zapožičanie. Našim spolupracovníkom v prípade potreby zabezpečujeme kompletnú starostlivosť o vedenie účtovníctva, daňové priznania a iné administratívne povinnosti. Ak pracujete na nemeckých stavbách, potrebujete mať vybavený Freistellung, oslobodenie od zrážkovej dane. PASU EUSE to pre vás bezplatne zabezpečí a postará sa o to počas celého vášho pôsobenia v našej firme. Počas celej doby vášho pôsobenia u nás máte takisto prideleného koordinátora, ktorý sa stará o všetky vaše potreby v súvislosti s prácou v Nemecku. Pridajte sa do nášho tímu a využite túto príležitosť pre vašu kariéru. Radi vás privítame v našom sídle v meste Prešov a prejdeme si spolu možnosti vašej práce elektrikára či vodoinštalatéra na stavebných projektoch v Nemecku.